OK. Jej. Ahojte. Ja som Jaro. Áno. Dobre. Ja som Jaro. Čo ešte vám poviem? Som programátor, hoci som vyštudoval niečo iné. Veľa programátorov študoval niečo iné a skončili ako programátori. Takže... Dobre, budem sa snažiť. OK. Dobre. Takže, hej, som programátor, ale robím všetko. Keď treba, tak som aj niečo iné, ale hej. Dobre. OK. Poprosili ma, aby som hovoril o vojne, a že to nemá byť konkrétne o tejto vojne, takže som sa snažil niečo všeobecné. Takže, ak by sme mohli náš prvý slide. OK, takže pán Ježiš hovorí, že myslím, že to je Matúš 24. A hej, takže prvá vec, čo potrebujeme robiť, je, že nebáť sa. Lebo vojny boli, aj budú a to ešte nie je koniec. Hej. Bolo aj oveľa horšie a asi aj bude oveľa horšie, ale pán Ježiš vyzýva k takej triezvosti, že ešte to nie je koniec. Poďme ďalej. Takže, tam som ešte niečo mal povedať. Ešte poďme naspäť o jeden slide. Hej, to je veľmi častá výzva v Biblii, hej, že nebojte sa, lebo my máme tendenciu sa bať, ale zároveň, vždy, keď sa zjaví anjel v Biblii, tak prvá vec, čo povie, je čo? Nebojte sa, hej. Asi anjeli sú strašidelní, alebo my sa veľmi bojíme. Asi obidve možno, hej. Takže stále je to o tom. Dobre, poďme ďalej. Takže chceme si urobiť... všetci sa zhodneme, že vojna je zlá. To znamená, vojna je tam dole. To asi vám nemusím hovoriť. A nikto nebude argumentovať, že vojna je dobrá, hej. Aj, dokonca aj tí ľudia, ktorí majú radi vojnu... Dobre, musíme si vysvetliť troška... ako funguje lúpežná ekonomika. Za starých čias ste mali, boli ste nejaká krajina a každý rok ste sa vybrali v lete a išli ste na lúpežnú výpravu do susednej krajiny a ste ukradli všetko ich úrodu a zlato a ľudí a dobytok a ste to vrátili ku sebe. Hej? Takže, takže takto fungovali staré ríše. Rímska ríša tiež takto fungovala, že stále len dobíjali nové územia a ukradli čo najviac. A potom, keď už nemáte čo dobíjať, tak zrazu zistíte, že máte problém. Prečo to hovorím? Lebo ani tí ľudia, čo takto kradli od ostatných krajín, tak ani oni si nemyslia, že vojna je dobrá, ale oni chcú len tú korisť zo susedných krajín. Hej? Takže ani tí najhorší vojnoví šialenci si nemyslia, že vojna je dobrá, ale len chcú nejakú korisť, chcú niečo ukradnúť. Hej? Takže všetci sa zhodneme, že vojna je zlá. Ale to, čo je otázka, je, že či vojna môže byť správna alebo nesprávna. A teraz máme tam nejaké správne a nesprávne veci. Alebo OK, a teraz na diagonále máme väčšinu, 90% vecí je na tej diagonále. Sú zlé a sú nesprávne. A väčšina vecí dobrých je aj správnych. Hej. Ale sú nejaké výnimky. A tie výnimky sú veľmi zaujímavé, lebo napríklad Ježiš uzdravuje v sobotu. Hej. A keď Ježiš uzdravoval v sobotu, tak farizei sa na neho veľmi hnevali, lebo čo to robíš? Neprotestovali, že niekoho uzdravil, ale protestovali, že nemal to, mal to urobiť o deň neskôr. Hej? A Ježiš im cituje ten prípad v Starom zákone. Dávid je veľmi hladný, uteká pred Saulom, príde do svetostánku a tam je chlieb predloženia, ktorý môže jesť len kňaz. A on je taký hladný, že aby prežil a aby nezahynul, tak zje ten chlieb. A zhodneme sa, že to bolo dobré, ale nebolo to správne. Hej? Takisto ešte mám taký príklad, že ja som vydato ženatý, moja manželka sa volá Radka. Keby ja som teraz začal tráviť veľa času s nejakou inou dievčinou a hej,
a chodil domov o 9, že Rádka, bol som s inou dievčinou, tak to by bolo možno pre mňa dobré, ale bolo by to veľmi nesprávne, hej. Takže... takže... ale môžeme argumentovať, že by to nebolo ani dobré. No dobre, ok, takže to len taká odbočka, hej. Do tej kolónky si dajte všetky veci, ktoré si myslíte, že sú dobré, ale sú nesprávne. Takže, no a to, o čom chceme hovoriť, je, že či existuje taká vojna, ktorá je správna, oprávnená, ospravedlniteľná, ale samozrejme je zlá. Takže poďme ďalej. Poďme na ďalší. No, a prvá odpoveď možná je, že povieme, že sme pacifisti a povieme, že všetka vojna je zlá, teda nie takto. Všetka vojna... Mám otázku. Áno. Skúsiš vysvetliť, čo je pacifizmus? Pacifizmus je, že odmietam bojovať. Keď by ma povolali do vojenskej služby, tak to odmietnem a nikoho nebudem streliť. Je taký pekný film o jednom americkom pacifistovi, že musel ísť bojovať do Pacifiku, ale len tam behal a zachraňoval zranených, hej, že nestrieľal nič a takto, hej. Takže odmietnutie násilia v akejkoľvek podobe. No. A teraz máme veľa, teda pacifist, dodnes existujú kresťanské denominácie, ktoré sú pacifistické, to znamená, že odmietajú násilie, vojenskú službu a tak ďalej. A ten zoznam niekde nájdete, typicky v Amerike Quakery a myslím, že aj Adventisti, hej? A ešte niekoľko denominácií. Aj Anabaptisti boli pacifisti, myslím, hej? A teraz tu je niekoľko veršov, ktoré sa dajú použiť na to, že mali by sme byť pacifisti, hej? A my sa k ním vrátime neskôr, lebo oni tieto verše... Hej, vrátime sa k tomu. Poďme ďalej, lebo ja to mám na troch slajdoch. Toto je ďalšie. Neodplácajte sa za zlé. Ak je tvoj nepriateľ hladný, nakrm ho. Nepomstite sa, nechajte to bol. Hej. Poďme ďalej, ďalší slajd. No, a prečo to nie vždy funguje? Takto. Tieto verše veľmi správne platia. Dobre, urobíme rýchlu odbočku, hej. Predstavte si David a Goliáš, hej. David ide bojovať s Goliášom. A teraz Goliáš práve urážal tam Boha a Izrael, vy ste na nič a váš Boh je na nič a naši bohovia sú lepší, hej. A David ide a ho zabije a odsekne mu hlavu, hej. A teraz, čo keby váš spolužiak urážal Boha, Boh je na nič a... celé zle, hej. Je správne, že vy by ste išli a ho zabili a odsekli mu hlavu? Asi nie, hej. Teda vôbec nie. Teda absolútne nie. Teda lol, nie, hej. No, a práve tieto verše o tom hovoria. A tieto verše fungujú a sú správne a sú aplikovateľné v našej morálke osobnej, tuna, v miery, takto, hej. Ale problém je, keď sa ich snažíme aplikovať vo vojne, alebo na úrovni... No, k tomu sa všetkému dostaneme, hej? Ale stále si predstavte, hej, že Dávid zabíja Goliáša, čím teraz to znamená, že ja môžem... Hej, určite nie. Takže tieto verše... Vrátime sa k tomu ešte, hej? Takže pacifizmus... áno, keď teraz tu na ulici niekto mi dá facku, tak ja nemám ani podľa slovenských zákonov... Dobre, k tomu sa dostaneme, hej. Nemám právo teraz ho mlátiť a niečo zlé mu robiť, hej. Takže, prečo je problém povedať, že vojna je vždycky nespravodlivá, nesprávna zlá, hej. Problém je napríklad takýto. A bola vojna v nebi, hej. V nebi vybukla vojna a anjeli sa bijú. A teraz, ak by Boh bol pacifista, tak Boh by povedal, OK, diabol a jeho anjeli môžu tu na celé to prevzať, lebo my sme pacifisti, my sa nebudeme brániť, hej? Nefunguje to tak, hej? Potom Židom 11, prepáčte, že nemám mekčenie a dlžne niekde, hej? V Židom 11 sú spomínaní hrdinovia viery
A jedna z vecí, čo hrdinové viery robili, je, že porazili nepriateľské armády. Hej? Takže dokonca ani novozákonný autor Židom nie je pacifista v takomto zmysle. Hej? Takže, ale treba povedať, že prvá raná cirkev bola pacifistická. Hej? Takže až po Konštantína. Čo sa stalo, keď sa k moci dostal Konštantín? Konštantín bol v Británii. Konštantín bol veliteľ rímsky v Británii a stal sa cisárom a bol kresťan. A zrazu ste mali kresťanského cisára. Hej? A zrazu sa to celé posunulo, lebo cirkev dostedy mohla byť pacifistická, ale teraz zrazu, čo ak na nás niekto zaútočí, hej? Tak teraz cisár je kresťan, má teraz rozpustiť všetky armády, alebo čo sa má deť, hej, rozumiete? Takže potom zrazu, keď... A to je, treba povedať, že to je dosť problém, hej? Lebo keby kresťanstvo ostalo stále oddelené od rímskej moci, tak možno by bolo čistejšie a lepšie, ale tým, že sa dostal k moci ten Konštantín, tak veľa vecí sa pokazilo, hej? Ale... Takže to len tak, že cirkev bola pacifistická. Dobre. A som vás stratil všetkých teraz? Alebo sledujete ma ešte? Hej, dobre? Dobre. No, ešte druhá odbočka. Druhá odbočka. A odbočka je taká, že keď si pozriete kontrast medzi Ježišom a Konštantínom, hej, takže Konštantín je ten prvý kresťanský cisár. A keď sa pozriete na Mohameda a islám, tak Mohamed od začiatku bol zároveň aj štátna moc, aj všetko. Hej. On bol aj prorok, aj svetský vládca, aj rozumiete, dobyvateľ. Hej. Takže tam neexistuje nejaký, že len náboženstvo islám bez štátnej moci. Hej. Je to spojené od začiatku. Ale kresťanstvo je oddelené, že kresťanstvo je o Ježišovi a nie je to o tom, že musíme ovládnuť celý svet a chápete ma, hej? Takže Konštantín. Dobre. A takže pacifizmus. Nie je to veľmi riešenie, ale bolo by to pekné, keby to bolo riešenie, ale obávam sa, že není. A ideme ďalej. A chceme odlíšiť rôzne morálky. Možno by sme tam mohli pridať ešte takú osobnú morálku počas mieru, hej? Keď hovoríme o osobnej morálke počas mieru, tak áno, mám byť pacifista, nemám sa pomstiť, nemám byť zlý. Ale existuje iná morálka pre to, ako Boh sa správa. Takže Boh, jednotlivec a nejaký šéf národa. Hej? Aj to treba odlišiť. Dobre, poďme ďalej. Takže, Božia morálka. Takže jedna z veľmi častých námietok proti kresťanstvu, alebo proti Biblii, alebo proti Izraelitom, je, že Boh prikázal Izraelu, aby vyhubili nejaký národ. Midiancov, alebo Kananej. Tam bolo veľa rôznych národov. A niekoľkokrát, buď Boh im povie, že celý národ máte, nemáte nikoho nechať živého, alebo v tomto meste nikoho nenecháte živého. No, a teraz, ako je to možné? Ako môže Boh také niečo povedať, hej? Tak musíme sa pozrieť naspäť na potopu. A potopa je taká udalosť, že Boh vyvraždí celé ľudstvo a nechá 8 ľudí nažive. 8. A prečo to dáva zmysel z Božieho pohľadu? A dáva to zmysel z Božieho pohľadu, lebo ľudia boli natoľko zlí a skazení, že Boh videl, a teraz toto je dôležité, áno. Keď Boh vidí, že nejaká skupina ľudí je natoľko zlá a skazená, ale Boh vidí aj do budúcna. Boh vidí, že nezmenia svoje cesty a ďalej ďalších 100 generácií budú len takto rovnako zlí, tak z Božieho pohľadu je lepšie, hej, znie to hrozne, hej, a pamätajte, že to nie je morálka pre nás, hej. Ja nemôžem ísť a vyvraždiť nejaký národ, hej. Ale z Božieho pohľadu je lepšie, znie to hrozne, aby títo ľudia zomreli, ako aby ďalších 100 generácií všetci išli do pekla rovnako. Hej? A to je zároveň aj, možno aj pre nás taká výčitka, hej, že
prečo my už sme dávno nezevangelizovali celú zem a prečo ešte stále ľudia zomierajú bez Boha, hej? No ale vtedy nemali internet, hej? A jednoducho bol tam Noach, ktorý bol jediný dobrý a všetci ostatní boli zlí a Noach jednoducho nevedel nejak ísť a zevangelizovať celý svet, hej? Takže, no, a veľmi pekne to formuluje nemecký filozof Leibniz a on povedal, že napísal takú knihu, že Theodikeia, čo je po grécky, neviem po grécky, ale vraj je to, že nejaké ospravedlnenie Boha. A tam hovorí, že Boh robí veci tak, aby sme žili v najlepšom možnom svete. To znamená, že čokoľvek sa deje, tak všetky ostatné alternatívy boli horšie. Hej? A zároveň Ezechiel 33 hovorí, že Boh nemá záľubu v smrti bezbožného, hej? Že to nie je Boží cieľ, ale jednoducho niekedy aj našim zlyhaním to tak skončí, že jednoducho, tak, no, rozumiete mi, hej? No, ale, a prečo je to taký zlý, je to trocha hlúpy názov, že Božia morálka. A je to hlúpe, lebo Boha nikto nebude nikdy súdiť, Boh nebude stať pred súdom a jako to, čo Boh robí, je správne, hej? A takže Boh, no a teraz poďme na ďalší slajd, ak máme ďalší slajd, áno. Takže vojna je taký ďalší nástroj v Božích rukách. Boh si mohol použiť, keď sa chcel zbaviť tých obyvateľov Kanánu, tak mohol použiť nejakú prírodnú katastrofu a bolo by to rovnako správne, ale on sa rozhodol, že použije izraelský národ, hej. OK, takže vojna je niekedy Boží nástroj, ktorý si používa. Dobre. V zákone máme celú kapitolu o tom, ako Izraeliti majú bojovať. To je 5. Mojžišova 20. A niekedy Boh si používa vojny na také zvláštne vedľajšie účinky. A len nejaké poviem, že napríklad prvá svetová spôsobila koniec monarchii v Európe, väčšiny monarchií. Napríklad Rakúsko, Uhorsko, Nemecko a dobré, neviem, ostatné, hej, Taliansko. No dobré, skoro všetky, hej. Druhá svetová spôsobila koniec britského, prepáčte nám naši britské, hej, dobré, spôsobila vznik štátu Izrael, tak to povedzme. A veľmi zaujímavé je, že vietnamská vojna, potom ako Američania sa stiahli z Vietnamu, tak Vietnamci išli a zvrhli v Kambodži ten hrozný režim červených Khmerov. Dobre, to len také, že aj keď sa zdá, že zlo zvíťazilo, tak niekedy to malo nejaký dobrý účinok. Hej? A dobre, teraz som vás veľmi stratil všetkých, alebo... Nie? Sme dobrí? Ešte dobré? Dobre, poďme ďalej. OK, poďme teraz na morálku jednotlivca. A potom nás bude čakať ešte morálka, že čo ak ste prezident a šéf národa nejakého, hej? Takže čo mám robiť ja ako jednotlivec, keď sa zrazu ocitneme vo vojne? OK, takže prvá vec. Byť vojakom nie je samo o sebe nesprávne. Ako to vieme? Prídu vojaci k Jánovi Krstiteľovi a pýtajú sa ho, chcú sa pokrstiť? A on im povie, nie že prestaňte byť vojaci, lebo to je zlé, ale... Hej, tam si to môžete prečítať. Dobre. Takisto Ježiš sa stretne s stotníkom. Ten stotník je veľmi dobrý človek. Zároveň je veliteľom 100 rímskych vojakov. A Ježiš mu nevyčíta to, že je stotník. Lebo vy ste mohli byť rímsky vojak a celý deň ste stavali opevnenia niekde pri Dunaji a potom po 30 rokoch služby ste dostali kus zeme a už ste išli na dôchodok. Hej? Nemuseli ste byť žiaden... Hej? Bol to ďalší job a mali ste dôchodok a takto. Dobre. Nezabiješ? Hej, to, nezabiješ tiež by ste použili, ak chcete argumentovať, že mali by sme všetci byť pacifisti, ale nezabiješ by malo byť asi správnejšie, že nezavraždíš, lebo môže sa stať, že niekoho zabijete.
typicky sekám strom a ten strom spadne a zabije môjho kolegu, čo je veľmi zlé. Ale, hej, ale v zákone je to ošetrené a keď ste niekoho neumyselne zabili, tak ste mali utiecť do jedného z x miest a tam... Dobre, poznáte ten princíp, či nie? Útočišné mesta v Izraeli. Keď si niekoho neumyselne zabili, tak jeho rodina mala povinnosť sa pomstiť a zavraždiť vás. Ale keďže to bolo neumyselné, tak v zákone sú určené, že tu je x miest, že keď tam utečiete, tak tam vás musia ochrániť, že nesmú vás tam zabiť. Hej? Prepač, kde som? Aj? Aha, dobre. Refugee, cities of refuge in Israel. I don't know. No? Yes? No? Okay. Dobre, don't worry about it. basically, thou shalt not kill should be thou shalt not murder. Dobre. Takže, môže sa stať, že ste vojakom, niekoho zabijete, nenenávideli ste ho, a je to zlé, ale nie je to nejako váš, hej, rozumiete mi. Takže teoreticky, no ale teraz vzniká ďalšia otázka. Čo ak... Dobre, poďme ďalej na ďalší slide. OK, nie je to úplne celkom také nevinné, hej, že bola vojna, tak som zabil 100 ľudí, hej. Lebo Boh vyčíta Dávidovi, že nemôže postaviť chrám, pretože pozabíjal kopu ľudí. Hej? A akokoľvek by sme argumentovali, že bolo to oprávnené, hej, tak jednoducho nie je to bez následkov nejako. Hej? A zároveň Ježiš hovorí, že... A toto je úplne, úplne fantastická vec. Toto chvíľu tu budeme o tom rozprávať. A kto berie meč, zomrie mečom. Hej. Totiž, prišli Ježiša zatknúť v Getsemanskej záhrade. Peter je veľmi akčný, vytiahne meč, sekne, švihne a odsekne ucho jednému tam ujovi, Malchusovi. A pán Ježiš mu povie, mám to tam celé? Áno. Hej. Povie mu, super výrok. Kto berie meč, zomrie mečom. Ďalší argument pre pacifizmus. Ale zároveň, všimte si, čo hneď povie v ďalšej vete. Ak by som chcel, Boh mi tu pošle armádu anielov. Hej? Takže, ako keby Boh má armády, Boh nemal by problém ich použiť, ale Pán Ježiš tu naprave musí, hej, inak sa nenaplní. Ďalšia veta je, že aby sa naplnilo to, čo sa má stať. Dobre, takže, čo sme tým chceli povedať? Mám kopu príkladov preto, že kto berie meč, tak zomrie mečom. A toto hovoríme len preto, že ak by ste sa náhodou ocitli vo vojne, tak... dobre. Hej, takže chcem vás akože odradiť od toho, aby ste teraz išli niekam bojovať randomne, hej? A dôvod je, že Ježiš hovorí, že kto berie meč, zomrie mečom. A príklady sú, napríklad, super príklad je ponorka. Hej. Za posledných 70 rokov ponorky vojenské zabili viac svojich vlastných posádok ako nepriateľov. Takže, myslím, že iba raz nejaká ponorka potopila inú loď za posledných 70 rokov. Hej. A väčšinou len tá ponorka zabije vlastnú posádku. Takže, keď nasadáte do ponorky, zomriete ponorkou, hej? Takisto tanky, hej? Sadnete si do tanku a to, čo vás zabije, je váš vlastný tank, lebo vám tam strelia RPG raketu, ktorá vám vybuchne vašu muníciu a ste zhoreli, hej? Je to veľmi zle. Takže, kto sadá do tanku, zomrie v tanku. Zomrie tým vlastným tankom, zomrie, hej? Keď predstavte si, že ste vo vojnovej zóne, a vidíte na zemi kalašníkov a si poviete, o, kalašníkov, idem ho zdvihnúť, hej? A... Dobre. Ano. Kalašníkov.
Čo? Nie, Kalašnikov je Kalašnikov. To je taký... Dobre. Vidíte zbraň. Vidíš zbraň tam na zemi. Dobre. Okay. A to, čo si neuvedomujete, je, že práve na vás mierí nejaký snajper zo vzdialenosti 2 kilometrov a pokiaľ ste sa nedotkli toho Kalašnikova, tak ste obyčajný civilista. A keď ste sa ho dotkli, tak už vás zastrelí, lebo už ste vojak, akože, hej? Takže, kto dvíha Kalašnikov, zomrie Kalašnikov. Dobre. Takže. Dobre, poďme ďalej. Toto som chcel povedať. OK. Dobre, takže, čo robiť, ak by sme sa náhodou ocitli v... No, ešte by sme sa mohli spýtať takúto otázku. Je nejaký rozdiel, či som sa ocitol v sme povedali, že existuje aj spravodlivá oprávnená vojna. Hej. Čo ak Boh prikázal nejakú vojnu? Hej, že, akože dneska sa to už nestane. Ja si myslím, že posledné vojny, čo boli správne, boli niekde v Starom zákone. Ale dobre, teoreticky, tak asi by som sa mal snažiť byť dobrým vojakom. Hej. Ale nemyslím si, že dneska nejaká vojna by bola spravodlivá, oprávnená, Bohom schválená, správna. Hej? No, takže väčšinou, čo vám poviem, sú, čo môžete urobiť, aby ste nejako to prežili. Hej? Takže väčšinou sa chcete vyhnúť vojne, chcete utiecť. Ak môžete utiecť, poďme na... Aha, dobre, áno. Hej, môj nejaký príbuzný otec je z Jenkoviec, to je taká dedina tu na východe. Tak tam počas druhej svetovej vojny jeden nejaký jeho príbuzný sa skrýval celú vojnu v Stodole, druhý utiekol od Stalingradu. Takže takýto sme hrdinovia, hej. Akože nemá zmysel byť hrdina, keď zomriete, prídete o ruky, nohy, hej, celé zle. Radšej sa niekde skryť, utiecť. Počas socializmu, keď naši otcovia slúžili v Československej armáde, tak väčšinou boli nespoľahliví, a pretože boli kresťania, takže robili nejaké, opravovali niečo, alebo nemuseli, hej. Dobre, som vás veľmi stratil teraz, alebo nie? Poďme ďalej ešte. Ak poznáte Charlesa, tak... Dobre, hej, to je dobrý príklad. Vietnamská vojna v Amerike, hej. Počas nej normálne bolo, že povinne ste museli slúžiť, akože vás povolali normálne, že poslali vás do Vietnamu tam bojovať, hej. A teraz čo robili ľudia? Utekli do Kanady, vstúpili do námorníctva, lebo keď ste na lodi, tak nikoho nezabíjate ani nič, len sa plavíte celý deň, hej. Dobre, OK. Dobre, už skončíme, alebo ešte mi? Keď už budete veľmi znudení, tak povedzte, že... OK, typicky v druhej svetovej vojne ste si strelili do nohy som zranený, hej, a už vás museli poslať preč. Máme ďalší problém. Čo ak bojujem nielenže v nesprávnej vojne, ale na nesprávnej strane, hej? Bolo kopa nemeckých kresťanov, čo museli bojovať v prvej aj druhej svetovej vojne, hej? A teraz, dokonca v druhej svetovej museli prisahať vernosť nie že nemeckej niečo, ale priamo Hitlerovi, hej? Takže, ako také niečo riešiť, hej? Tak väčšinou, bolo to celé zlé, ale niektorí odmietli poslúchať príkazy a moderná nemecká armáda normálne vás učia, že máte neposluchnúť príkaz, ak je zlý ten príkaz. Hej? Ak vám prikážu, že niekoho zavraždiť, nejakých civilistov, tak máte normálne to neposluchnúť a to vás učia od začiatku. Hej? Takže dúfam, že sa nikdy neocitneme v takej situácii, ale existujú spôsoby. No dobre, ešte vám poviem ten v Vietname. Hej? Takže už sa vám nepodarilo nejako odísť z vojny, už vás tam odviezli do toho Vietnamu. Tak ešte robili takú vec, že keď nejaký veliteľ príliš veľmi chcel bojovať, tak zobrali granát a hodili do jeho stanu, hej. A veliteľ zomrel a bol pokoj, hej. A rozumiete. Takže je to celé zlé. Nie sú tu dobré one, ale... hej, no. Prepačte. Dobre.
Poďme ďalej. Ešte vám poviem takúto epizódu z Južnej Ameriky. A jedna juhoamerická krajina normálne, keďže armáda v Južnej Amerike stále urobia štátny prevrat, tak jednoducho rozpustili armádu a nechali si len políciu. A zrazu bol pokoj. Dobre, okej, okay, to len. Dobre. Dobre, poďme ďalej. Okej. Okay, možno už tu skončíme. Možno na tomto slide ešte. Hej, lebo už je to dosť veľa. Ale, okej. Okay, pre tých, čo by veľmi chceli bojovať, hej, tak máte niekoľko problémov. Hej, čo ak niekoho zabijete? Viete sa s tým vyrovnať? Akože, ja som raz... Ak ste niekedy zrazili nejaké zvieratko, hej, necítili ste sa dobre, není to pekné. Hej, čo ak by ste nejakého človeka zabili, hej? OK, veľa ľudí si myslí, že wow, keby niekto... OK, hypotetická situácia. Niekto sa k vám vláme, ide zabiť celú vašu rodinu, hej? Čo urobíte? A veľa ľudí povie, vyťahnem kuchynský nôž a idem ho sekať, hej? No, OK, akože... Na Slovensku platia také zákony, akože odbočka do Ameriky. V Amerike, keď prídete na niekoho jeho súkromný pozemok a začnete niečo zlé robiť, tak on má právo vás zastreliť, hej? OK. A veľakrát sa stane to, že zahraničný študent príde, pomýli si adresu, búcha na nejaké dvere a pum, niekto ho zastrelil, lebo prečo sa mi tu snaží? Snažil sa mi vlámať do môjho domu. Tento človek, hej. Ináč, mne sa to tiež stalo, nezastrelili ma, ale som si pomýlil adresu, raz som v Amerike som si pomýlil adresu a išiel som niekde, som blúdil a klopal som na nejaké dvere a keby tam bol niekto veľmi zvláštny, tak ma môže zastreliť, hej. Na Slovensku toto nefunguje, nemôžete len tak niekoho zabiť, sú, akože je to komplikovaná táto, hej, ale jednoducho, čo tým chcem povedať, že nechcete žiť s tým, že ste niekoho zabili. Asi tu skončíme. Môžeš mi dať ďalší slide? Že čo je ďalší slide? Hej, dobre, poďme naspäť. Dobre, asi tu skončíme. Nechám vás ísť. Máme ešte ďalšiu túto morálka pre šéfov krajiny. Hej, čo robiť, ak ty si šéf Slovenska? A niekto na teba zaútočil, hej? Poľsko na nás zaútočilo. Čo máme robiť? OK. To nás čaká na budúce. Ale teraz vás nechám ísť z trolley problém. Existuje v etike taký problém, volá sa, že trolley problém, alebo električkový problém. A znie takto. Uvoľnil sa... Dobre. Viete, že tu sa nám nejaký vlak sa uvoľnil a išiel do Maďarska, hej? Niečo také sa stalo. Dobre. Tak toto je, že električka sa uvoľnila a rúti sa do Maďarska. A teraz na jednej trati je 5 robotníkov. Električka ide zabiť tých 5 robotníkov. A na druhej trati je jeden robotník. A vy ste pri výhybke a môžete prehodiť výhybku. Čo by ste mali urobiť? Čo je správne riešenie električkového problému? Ako? Zatrubiť. Áno, áno. Výborné, výborné. Výborné, výborné. Nikto nie v električke. Pokazili sa brzdy, rúti sa. Áno, veľmi dobre. Existuje kopa variácií tohto problému, ale basically ja nemám pre vás odpoveď. Môžete sa nad tým zamyslieť, nad električkovým problémom. Lebo vlastne to je približne to, čo by nás čakalo, keby sme sa nejako dostali do nejakej vojny a mali niekoho tam, hej. Niekto, no, rozumiete, hej. Takže rozmýšľajte nad električným problémom a na budúce budeme asi pokračovať v ďalšej tejto, lebo nechcem to prišlo.